Bez 12 minút mám. Ale tak, aby... Že ja som už pil. Tak oni mali potom... Ja som myslel, že málo. A teraz... Ja som tiež čakal, že málo. Čo? Že málo povieš. Že dobrý. A tomu psovi sa už ani chodiť nechce. Ideš tam na zemi. Á, pozor. Všetko točíš? Dačo má, lebo mám iba 10 minút. Sorry. Ty si kokot, ukáž mi to. Ukážel som ich. Hlavne to drž. Ale to čo je reťazkou zavretý, vy kokoti? Kameru tu. Že 2 roky zároveň by mala byť. Som si pýtal daňový dokladanie. Aj pečiatku som to. Tak mala byť zlá, skupinová. Dobre, drž si. Fakt, keby tam bola... No. Megaliter do piči. Kto si ide hrknúť ako prvý? Ešte mi treba. Ani neskúšaj. Dá si na stovku. Ako sa vyšťať do fontány, to si nikto nevšimne, ako žlžrtne. Jebni si. Odpačo, čo? Patří, bajte na vrát, poďte mi naliať z tej vodky do litírika. Tak, Rýs. Čo? Ale keď... Tá čakávaní. Si myslíš viacej? Daj mi to kúsok. Nádiskubený policajti mi dali pokutu, ja ich neviem. To tam je policajt. Na čo? Dáme niečo? A poriadne si daj. No boha. Daj si ukáž. Daj, ešte máme rezervu na Daj. Normálne. posledný šluk. Daj si viac, do plna. No boha. To už je nič, to už je nič. Už došlo? Poďme reklamovať. Daj teraz na Počkaj, náplň by mal dať zase. Čo? Ty máš naplniť zálasničný. Náplň zadarma. Náplň za taký 20 kg na mňa. Nie. Ale keď to viac... Ja, ty čo máš dávať? Prišiel Ristik za ženci, pozrite čo mám. A ukázali na pivo otvárať. Čo robíš? Daj sem. Daj sem. Počkaj. Počkaj na to píšu. A čo si čakal? Na čo ti jebe? Jožko, nepí. Sa mi strkávajú veľa kapiem. Na tie kolien. To je tak, na dva slova. Na dva. Poď. Ja poďme už tú vodku vypiť, lebo mňa už je mne. Oh! Slajnsko.